Čaute ľudia, sme sa stretli v runescape.com. Táto hra je taká dobrá. By som si vás troška tak overení, že toto bude taká pozvanka do nášho klánu. Ukážem vám. Tu je. Toto je náš klán. Môj brat Lukáš Török je tam veliteľ. Keď chcete, dám do popisku videa link a Skype môj aj bratov a môžete nás pridať a môžete sa spýtať, či my vás môžete byť Slováci, Čechy, môžu prísť aj Angličania nie a Maďari do klánu. No takže, toto je taká komplikovaná hra, toto je moja postava, to si nevšímajte, toto je môj oblek. Prídete sem, tuto sú skilly. Všetky skilly okrem Dungering môžete dať 9-9. Tuto môžete banka, kliknete na to banku, tu dáte tam ping, napríklad ja mám taký ping a vidíte, máte banku otvorenú a keď dáte toto, tak sa vám kúpi veci. To ešte nekúpim, lebo to brat nerobí. Takže tu máte inventár, tu máte portál. Keď chcete, to je také že niektorí tieto všetky nemajú, lebo nemajú member. Member to si môžu kúpiť reálnosti za 5 eur a tuto môžete si naspoliť 7 dokopy, to môže byť 9 m. To si potom kúpite a potom musíte otvárať kľúčiky a tam budú. Ja teraz by som tak pozval ľudí a ja pozvávam, takže asi toto bude všetko, takže stretneme sa v ďalšom videu. Čau.